Do, doľava sa dáva, doľava. Dobre. Presne tak aj skončí, podľa mňa. Aha. To je jeho flek, podľa mňa. Ja mu idú vlasy. Poď! Aspoň na okolo. Nech udrží, aspoň nech dobehne, to je dobre, nech dobehne. Nevadí, nech ich dobehne. Ešte ide potom ešte jedno kolo? Ne, toto je posledné. Nespraví. Koľko ide, 4 stovky? Aspoň tretie skončí. Ja to nie, ja to nie.